Srdečne vás vítame na záverečnom koncerte, ktorý je výnimočný z dvoch dôvodov. Je oslavou celoročnej práce, talentu, úsilia a radosti našich žiakov, ale zároveň má aj hlbší rozmer. Stretávame sa na benefičnom koncerte, kde umenie má výnimočnú schopnosť. Dokáže rozdávať radosť, spájať ľudí a pomáhať tam, kde je to potrebné. Spojili sme sa, aby sme podporili súrodencov, ktorí každý deň čelia výzvam spojeným s ťažkým ochorením. Ich cesta nie je jednoduchá, no vďaka ľuďom dobrej vôle nemusia kráčať sami.